Milá diváčka, milý divák, znova nám hrozí, že sa ako spoločenstvo občanov v kľúčovom momente rozhodneme nesprávne. Jednoducho preto, že stav verejnej mienky na Slovensku vo viacerých oblastiach čoraz viac pripomína ten z rozprávky Cisárove nové šaty od Hansa Christiana Andersena. Nám tak reálne hrozí, že sa 30. septembra rozhodneme na základe mýtov postavených na pokrivenom obraze reality, na až detinsky zmanipulovaných faktoch, pretože úlohou občana, samozrejme, nie je popri každodenných starostiach sa ešte prehrňať v štatistických databázach, aby si sám overil, aká je pravda. A keďže nik z kompetentných zatiaľ spoločenstvu neodhalil presvedčivým spôsobom, že cisár aj jeho dvorania sú úplne nahí, môžu v pohode naďalej tvrdiť všetko, čo vyhovuje ich zámerom. Napríklad aj veľmi úspešne presviečať, že oni Slovensko vyvedú z marazmu. A to aj napriek tomu, že práve oni svojím spôsobom vedenia jednoznačne nasmerovali Slovensko na Balkán, medzi krajiny s najnižšou životnou úrovňou. V Európskej únii na čo najviac doplácajú ľudia s najnižšími príjmami, no najmä ich deti. Sľubujem vám, že na jedno posedenie získate pravdivé, jednoznačné odpovede na 5 kľúčových v prebiehajúcej kampani najfrekventovanejších otázok o ekonomike na Slovensku. A to, ktorí politici naozaj urobili v rámci Európskej únie Slovensko chudobným príbuzným. Ako je to naozaj so všeobecnou biedou na Slovensku? Ktorí politici nás zadlžili najviac a ktorí nasekali najväčšie ročné deficity? A nakoniec, či je možné v roku 2024 konsolidovať verejné financie o viac ako 0,5% HDP, a to pomocou priamej konfrontácie verejne deklarovaných tvrdení politikov a výsledkov práce vlád od roku 2002. Medzi sebou navzájom a so skutočnosťou vyjadrenou štatistickými údajmi v podobe jednoduchých grafov. Či si svoje doterajšie presvedčenie ešte viac upevníte, alebo ho zmeníte, je a bude vždy len na vás. Ešte poznámka na záver. Čo sa deje, keď politik hovorí, že z grafov sa ešte nikto nenajedol, alebo že vás nechce zbytočne zaťažovať číslami? V prvom prípade je isté, že sa mu už minuli všetky ako tak vecné argumenty. V tom druhom je najpravdepodobnejšie, že sa chystá nejakú časť reality zamlčať, aby ju mohol ľahšie zmanipulovať a dezinterpretovať, upraviť pre svoj zámer. Správne čísla a zdravý rozum však nepustia, takže nech sa páči, začíname. Musíme, pán predseda, naštartovať kroky na opätovné približovanie sa Slovenska k priemernej životnej úrovni. Za posledné 3 roky sme takto išli. Češi nám takto ušli za ostatné 3 roky. Za posledných 10 až 12 je to, pán predseda Fico. To vôbec nie je pravda. Takže ďakujem veľmi pekne. Nedovolíme siahnuť na sociálne vymoženosti, ktoré doteraz dostali dôchodcovia, matky s deťmi, postihnutí zdravotne. Toto absolútne nedovolíme. Pán moderátor, posledne ešte jednu vec. Jak to môžete takéto niečo povedať? Keď sme odozdávali v roku 2020 vládu, zadlženie na jednu hlavu bolo 8,5 tisíc eur. Teraz je 12 000 eur. Vidím, že budeme musieť urobiť tú debatu o rozvrate, respektíve o vývoji verejných financií. Veľmi rád prídem. Robert Fico, predseda Smeru, ďakujem za návštevu v štúdiu. Ďakujem aj ja. A to isté platí aj predsedovi Smerodina Borisovi Kollárovi. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Riešenie akejkoľvek polemiky o tom, čo, no najmä kedy a ako veľmi sa to medzi Českom a Slovenskom naozaj zmenilo, je evidentné a jednoznačné. Môžeme iba sucho konštatovať fakty. Podľa štatistík, ktorými Robert Fico už mesiace argumentuje, a to porovnávaním produkcie hrubého domáceho produktu v parite kúpnej sily, čiže po zohľadnení rozdielných cenových hladín v jednotlivých krajinách, na jedného obyvateľa, nám Česi počas pôsobenia jeho vlád ušli 3-krát tak rýchlo ako v čase vládnutia Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Je potrebné ešte niečo dodať. V nasledujúcej časti budeme počuť jasné posolstvo spolu s istým typom vízie o tom, ako dobre sme sa už teraz mohli mať, nebyť vstupu vojsk Varšavskej zmluvy na naše územie v auguste 68. A hneď na to na základe viacročných osobných skúseností Peter Pellegrini popíše, ako v strane Smer Slovenská sociálna demokracia, ďalej len Smer, pristupujú k formulovaniu vízií,
dlhodobému plánovaniu aj samotnému spôsobu vládnutia. Pán Fico, budem citovať aj vás. Z roku 2013 vy ste si to pamätali, budem citovať. Mal som vtedy necelé 4 roky, ale ten obraz mám v hlave. Zobudil som sa, rodičia stáli pri okne za záclonou, bola to cesta medzi Nitrou a Topoľčanmi plná vojenskej techniky. Pamätám si výraz v tvári môjho otca, mami boli veľmi vystrašení. Ako malý chlapec som sa pýtal, čo sa deje, ničomu som nerozumel, ale oni nevedeli nič, nikto nič nevedel. Platí táto spomienka? Absolútne, absolútne platí. Bolo to v mojej rodnej obci Hrušovany a ľudia sa veľmi báli, netušili, o čo ide. Ja to zhrniem veľmi jednoducho do krátkeho konštatovania. Pred príchodom vojsk Varšavskej zmluvy na územie Československa prebiehala na našom území politická, spoločenská, ale ekonomická obroda. Napriek tomu, že to môžem dnes už iba študovať, nebol som toho aktérom, je zrejme, že boli naštartované také procesy, ktoré keby sa dotiahli do konca, tak dnes je Československo alebo možno rozdelené na Slovensko a Česko na úrovni Rakúska alebo iných vyspelých krajín. Takže najväčšou tragédiou vstupu vojsk Varšavskej zmluvy na územie Československa bolo zastavenie významného obrodného procesu, ktorý obral ľudí potom v tom 70. rokoch a 80. rokoch v socialistickom Československu o podstatne vyššiu životnú úroveň. Je to obrovská tragédia historická, ktorá sa stala. Treba mať z nej veľa ponaučenia. Netreba sa báť veci takto pomenovať pravými slovami, takže treba to maximálne odsúdiť. Pán Pellegrini, tiež ste boli premiérom, tiež ste boli vo vláde dlhé roky. Vy ste dokonca teda boli aj v jednofarebnej vláde, tak ste mali jedinečnú príležitosť tú svoju víziu Slovenska vlastne aj naozaj urobiť, lebo to bolo dosť jednoduché, nemali ste problémy dohadovať sa v koalícii. Tak všetky tie ukazovatele, o ktorých tu dnes budeme aj diskutovať, zdravotníctvo, školstvo, DESI index, PISA testy, vzdelávanie, až po stav verejných financií, to nie sú veci, ktoré sa stali za 3 roky, to sú veci, ktoré dlhodobo na Slovensku neriešime. Tak prečo by vám mal niekto veriť, že ak by ste boli v ďalšej vláde, tak už tú svoju víziu presadíte, keď sa vám to nepodarilo v tej jednofarebnej vláde? To je dobrá otázka. Ja si viem predstaviť, že ľudia si ju kladú, ale ľudia aj vzhľadom na to, že ma poznajú, si mnohí na to dokážu aj odpovedať. Pozrite, ja na každej pozícii, v ktorej som sa vyskytol, snažil som odviesť tú najlepšiu prácu, tak aby sa za mňa nemusel nikto hanbiť. Samozrejme, nesiem aj svoj podiel viny na tom, čo sa nám podarilo neurobiť. A ja samozrejme tvrdím, až som to hovoril aj dovnútra, aj navonok, že áno, nevyužili sme tú komfortnú situáciu, kedy vo vláde bola jedna strana a nemusela akoby zľavovať zo svojich priorít, ale to je tá všeobecná kritika predchádzajúcich vlád, aj tých našich, že sa vlastne stala politikou, a ja to priznávam, takou skôr údržbovou od volieb do volieb. Aby sme nejakým spôsobom fungovali, aby sa znovu podarilo dosiahnuť dobrý výsledok v nasledujúcich voľbách a absentoval tam ten pohľad do diaľky. A mne mnohokrát bolo povedané, Peter, s víziami voľby nevyhráš, lebo ja som sa chcel pozerať do diaľky, možno aj vzhľadom na svoj vek, ale aj na svoj iný spôsob. Tak netvrdím, že ma brzdil niekto konkrétny, ale nerozmýšľalo sa tak, aj preto som sa rozhodol odísť. Je to v skutku veľmi dobrá správa, že Robert Fico verejne takto jednoznačne deklaroval svoj postoj. Podľa neho po vstupe vojsk boli u nás prerušené už naštartované obrodné procesy, čo v nasledujúcich 2 desaťročiach obralo ľudí v Československu o podstatne vyššiu životnú úroveň. Z toho všetkého logicky vyplýva, že nás o ňu obralo výrazné prehlbenie negatívneho vplyvu moskovského režimu u nás doma na našom území. Preto sa pri pohľade na graf logicky vynára otázka, čo alebo kto v súčasnom stave slobody a zvrchovanosti, kedy tu máme tak skvelých bojovníkov za naše národno-štátne záujmy, brzdí či azda celkom zastavil obrodné ekonomické procesy na Slovensku. Veď ako sme naplnili jasne deklarovanú víziu o dobiehaní ekonomickej výkonnosti, teda aj životnej úrovne ľudí v Rakúsku za ostatných 10 rokov? Zjavne nijako. Ba práve naopak. Počas daného obdobia Slovensko výrazne zaostalo aj za Rakúskom. Rozdiel je iba v tom, že v tomto prípade za všetkých 4 premiérov prakticky rovnakou mierou. Ako ďalšia sa tiež sama ponúka otázka,
čo hovorí na tak jednoznačný postoj k Moskvou nadiktovanej invázii svojho straníckeho šéfa Trojka na kandidátke Smeru. A čo samotný autor? Myslel to celkom úprimne. Pokiaľ ide o Petrom Pellegrinim popísaný prístup strany Smer k stanovovaniu a následnému plneniu dlhodobých cieľov. Však sme to počuli. Nerozmýšľalo sa tak. Aj preto som odišiel. Príkladov ilustrujúcich dôsledky týchto zásadných zlyhávaní a ním opísaného údržbárskeho vládnutia je všade okolo nás viac ako dosť. Teraz sa na chvíľu prenesieme na tlačovú besedu predstaviteľov strany Smer, na ktorej 24. augusta odznelo množstvo veľmi zaujímavých informácií. Začnem veľmi krátkou charakteristikou a pokúsim sa veľa vás neobťažovať číslami, pretože jeden klasík, bol to vtedy predseda strany Za robotníkov, pán Ľupták povedal, že z čísiel sa ešte nikto nenajedol, ale niekedy treba porovnať, niekedy treba ukázať, ako to bolo a ako to je teraz. Začnem tým, dámy a páni, a slovenská verejnosť to pociťuje tak v peňaženkách, tak to vidí na cenovkách, tak to vidí na svojom živote, že Slovensko sa prepadlo za posledné 3 roky medzi najchudobnejšie krajiny Európskej únie. Je tu bohužiaľ vizitka, že Slovensko je druhá najchudobnejšia krajina Európskej únie a do tohto stavu sme sa dostali vďaka absolútne neprofesionálnej, amatérskej, babráckej vláde pána Matoviča, pána Hegera a bohužiaľ musím dodať aj pána Ódora. Musíme povedať, že naďalej na Slovensku klesajú reálne mzdy. Musíme povedať, že sme premianti, pokiaľ ide o zdražovanie. A musím bohužiaľ skonštatovať, že máme najhoršie verejné financie v Európskej únii a že sme krajina, ktorá sa vzdialuje od priemernej životnej úrovne Európskej únie a nepribližuje sa k tejto úrovni. Na tieto naše slová, ktoré potvrdzujú všetky štatistiky, ale potvrdzuje to aj reálny slovenský život, odpovedajú predstavitelia rozpadnutej vládnej koalície a Čaputovej vlády, lebo Smer. No už teraz chcem pripomenúť, že posledných 5 rokov od roku 2010, za tých 13 rokov, súčasťou vlády bola aj strana SAS. Predsa v rokoch 2010 až 2012 bola vo vláde pani Radičovej, teraz 3 roky takmer boli vo vláde pána Matoviča, pána Hegera. Preto tento argument krýva na obidve nohy. Krýva aj preto, pretože ak to porovnám s rokmi, kedy bol Smer vo vláde, a budem to hovoriť z určitého dôvodu, tak zistíme, že ten vývoj je prakticky neporovnateľný. Nedá sa porovnávať vládnutie Smeru Slovenská sociálna demokracia s touto amatérskou vládou. Takže vďaka absolútne neprofesionálnej, amatérskej, babráckej vláde pána Matoviča, pána Hegera a dokonca už aj pána Ódora sa Slovensko za posledné 3 roky v životnej úrovni natoľko prepadlo, že dnes má vizitku druhej najchudobnejšej krajiny Európskej únie. A stále sa vzdialuje od jej priemeru. Aj toto vraj potvrdzujú všetky štatistiky. To naozaj. Ohľadne hospodárskeho rastu Robert Fico už celé mesiace dokola opakuje túto solo informáciu. Avšak žiadne konkrétne hodnoty a najmä vôbec nič o tom, ako sme sa prepadli v čase jeho vlád. Samotná uvedená informácia vo verzii s celými číslami sedí. Vo verzii s číslami s 1/10 miestom nás 0,8% posúva pred Grécko, čo však nie je to podstatné. Tým je skutočnosť, že tie štatistiky ukazujú a potvrdzujú, že sa Slovensko ekonomicky neprepadlo len za ostatné 3 roky. A hlavne to, že počas vlád Roberta Fica výkonnosť našej ekonomiky zaostala za výkonnosťou ostatných postsocialistických krajín vo výrazne väčšej miere ako za ostatné 3 roky. Je teda úplne jasné, že za ostatných 10 rokov podali široko ďaleko najslabší výkon slovenskej vlády. Absolútnym dnom však boli výkony tých v rokoch 2013 až 2019. Ako sa zhoršilo postavenie našincov v Európskej únii v období rokov 2013 až 2019, jasne ukazuje aj tento graf. Dokumentuje vývoj priemernej čistej mesačnej mzdy v skupine slobodných bezdetných pracujúcich.
No hej, v skutku druhý najchudobnejší. Navyše s veľkým odstupom. Poznámka na okraj. Ide o čisté mzdy a v skupine osôb, ktoré sú zväčša ešte len na začiatku svojej kariéry, takže sa javia ako nízke. Preto sa pri týchto číslach automaticky natíska otázka, že aké vlastne boli vlády Roberta Fica, keď tie ostatné boli absolútne neprofesionálne, amatérske a babrácke. Ale to nech si každý zhodnotí sám. Vypočujme si, ako popísal celkovú situáciu na Slovensku vo svojej knihe Slovensko vlastnou cestou Peter Pellegrini a vráťme sa na tlačovku Smeru. Myslím si, že Peter Pellegrini vás svojimi výrokmi tak povediac dostane. Slovensko je doráňaná krajina. Na Slovensku je začaté všetko a dokončené nič. Za 30 rokov zvrchovanosti sme sa niekam stratili. Na našej spoločnej ceste ostali haldy, hlušiny po takých i onakých vládach, ktoré 1000 vecí začali, no žiadnu nedokončili. A nad týmto nánosom sa ako jedovatý prach vznáša nenávisť, ktorou sa politici snažia svoje zlyhania zamaskovať. Nečudo, že ďalšiu cestu ani nevidieť. Lenže ak stratíme nádej, že budúcnosť môže byť lepšia, stratíme aj budúcnosť. Naše skúsenosti, dámy a páni, z rokov, kedy bol Smer sám vo vláde, 2012 až 16 naznačujú, že politika bez hlúpych kompromisov, politika sústredená na hospodársky rast a politika sústredená na zvyšovanie životnej úrovne prináša svoj efekt. Dovolte mi prvé číslo, ktoré by som rád prezentoval, hoci som povedal, že vás nebudem príliš číslami zaťažovať. V roku 2013 až 2019, keď bol Smer vo vláde buď sám, alebo bol potom v tej kompromisnej vláde s pánom Bugárom a s pánom Dankom, môžeme konštatovať, že v tomto období došlo k rastu priemernej mzdy na Slovensku z roku 2013-2012, keď to bolo 805 eur, na 1092 eur v roku 2019. Toto je prvý ukazovateľ a toto je rast priemernej mzdy. Z roku 2012 805 eur na 1092 eur v roku 2019. Ak ťa môžem poprosiť, Ľuboš, ďakujem pekne. Samozrejme, to je nejaké číslo, ktoré nič nehovorí. My si musíme povedať, či tá mzda rástla alebo nerástla. Fakt je ten, že rast reálnej mzdy v tomto období, ak odpočítame infláciu, bol 28,7%. Dámy a páni, rast reálnej mzdy za vlád Smeru v rokoch 2012 až 2019 28,%. Nie je nominálny rast, toto je rast reálnej mzdy, ktorý sme na Slovensku garantovali. Len pre porovnanie vám chcem uviesť rok 2022, kedy za vlády Matoviča a Hegera dosiahli najväčší prepad reálnych miest za posledných 22 rokov. Toto je výsledok Matoviča a Hegera. Rok 2002, toto je pokles reálnych miest 4,5%, mínus 4,5%. Nikdy za 22 rokov v histórii takýto obrovský pokles reálnych miest tu nebol. Tieto slová Petra Pellegriniho určite netreba komentovať. Len je potrebné dodať, že vo svojej knihe s názvom Slovensko vlastnou cestou sa rovnako kriticky vyjadril aj k jednotlivostiam. Zároveň priznal, že úpadok nie je záležitosťou ostatných 3 rokov. K porovnávaniu vývoja reálnych miest je nutné povedať nasledovné. Robert Fico správne uviedol, že počas jeho vlád v rokoch 2013 až 2019 vzrástla naša priemerná hrubá mesačná mzda reálne, teda po očistení o infláciu, o 28,7%. Prečo však aj v tomto prípade vynechal zo svojho vládnutia rok 2012? Že by preto, lebo v tom roku došlo k poklesu reálnej mzdy? Pri popise vývoja v rokoch 2020 až 2022 uviedol jedine údaj za rok 2022, za ďalšie 2 roky už nie. Že by zabudol? Pohľad na graf pritom ukazuje,
že v prvých 2 rokoch uvedeného obdobia reálna mzda vzrástla. No a tak vzrástla aj za celé dané obdobie. V roku 2022 tak bola kúpna sila miest v porovnaní s rokom 2019 vyššia iba nepatrne, ale vyššia. A to o 0,8%. V porovnaní s rokom 2018 o 5,8 a s rokom 2017 až o 9,7. Pravda, reálna mzda zatiaľ klesá aj v tomto roku. V prvom polroku bola oproti rovnakému obdobiu 2019 nižšia o 1,1%. Kúpna sila 100 eurovky sa tak znížila o 1,10 €. Ako je teda možné, že zrazu sa tu toľko hovorí o veľkej biede? Veď v spomínaných rokoch to ani pri znateľne menšej kúpnej sile predsa nebol ani zďaleka taký problém. Samozrejme, problém spočíva v skutočnosti, že na niektoré skupiny obyvateľstva doľahla inflácia vo výrazne väčšej miere. Naozaj by teda nebolo účinnejšie, navyše aj lacnejšie podporovať ľudí adresne. A tu vyvstáva ďalšia otázka. Čo za sociálno-trhovú ekonomiku a sociálny štát tu kto si budoval celých 12 rokov, keď máme tak početné skupiny, ktoré sa pri poklese reálneho príjmu len o 10% prepadajú do chudoby? O čom vlastne boli tie slávne sociálne balíčky? Snáď nie na balamutenie. Až kúpna sila čistej mzdy, čiže po očistení od inflácie a zrážke odvodov aj daní, teda tzv. Kúpna sila peňaženky, naozaj ukáže, či a ako sme si tak povediac polepšili. Podľa tohto grafu to vyzerá tak, že štát s lepšími materiálnymi podmienkami pre život úspešnejšie budujú kdekade inde. V rokoch 2013 až 2019 určite. Pravda, aj u nás došlo k istému zlepšeniu, ale okrem Slovinska sme za všetkými poriadne zaostali. Pritom až v 7 z 10 bývalých postsocialistických krajín dosiahlo zvýšenie, ktoré bolo aspoň 1,5 násobkom nášho. V Litve takmer 3-násobkom, napríklad v Lotyšsku brali dvojdetní rodičia mesačne o 230 € viac ako u nás. Nebolo by to výhodnejšie ako napríklad také vlaky zadarmo. K tomu sme v roku 2019 mali na krku ešte aj o 1/3 vyššiu mieru zadlženia. Teraz sa znova pozrieme na tlačovku. Chcem rovnako pripomenúť, že sa nám oplatila politika v rokoch 2013 až 2019, pokiaľ išlo o podporu hospodárskeho rastu. Hospodársky rast v rokoch 2013 až 2019 v priemere za našich vlád bol 2,6%. 2,6% sme držali hospodársky rast, pričom v roku 2015, keď sme boli sami vo vláde, hospodársky rast predstavoval 5,2%. Pripomínam, že v roku 2013 sme čelili takmer recesii. Nemôže niekto povedať, že to boli perfektné roky. To nie je pravda. V roku 2013 hospodárska politika a hospodárstvo Slovenska čelilo recesii. Napriek tomu sme dokázali 2,6% zagarantovať. Je smutné, dámy a páni, že ak sa pozrieme na roky 2020 až 2023, to znamená obdobie týchto vlád, tak nielen, že sme videli pokles reálnych miest a ten je stály 4,5%, ale videli sme plus 50% mieru nárastu ziskovosti firiem. Toto je politika Matoviča, Hegera a Ódora. Reálne mzdy klesajú, ziskovosť slovenských firiem v niektorých prípadoch išla hore až o 50%. O priemernom medziročnom raste ekonomiky, podotýkam, že reálnom, čiže v stálych cenách po očistení od inflácie, sme sa dozvedeli, že bol vo výške 2,6%. No zasa iba od roku 2013. O hospodárskom raste za ostatné 3 roky Robert Fico síce nepovedal vôbec nič, za to však informoval o údajnom stálom poklese reálnych miest o 4,5%. Za celý polrok tohto roka to však bolo iba 3,4% a samostatne za druhý štvrťrok už iba 2%. A tiež, že niektoré podniky zvýšili svoj zisk aj o 50%.
Takže pre porovnanie uvádzam graf s 2 celkovo kľudnými a 2 krízovými obdobiami. Tempo rastu v tých krízových bolo rovnaké. V časoch konjunktúry však diametrálne odlišné. Aj porovnanie s ostatnými našimi postsocialistickými súputníkmi ukazuje, že v období do roku 2012 sme v dynamike ekonomického rastu patrili k špičke skupiny. Tým pádom aj celej Európskej únie. Ale že za roky 2013 až 2019 to už vôbec nevyzerá dobre. Naopak. Sme v podstate na dne a väčšina ostatných je vysoko nad nami. Maďarsko a Poľsko dosiahli priemerný medziročný rast na úrovni 4%. Rumunsko a Litva až 4,6%. Od roku 2020 vrátane bolo tempo rastu slovenskej ekonomiky za 3 roky spolu presne na úrovni priemeru Európskej únie. V porovnaní s viacerými krajinami teda ešte pomalšie ako v predchádzajúcom období. Ide najmä o dôsledky poprvé štruktúry našej ekonomiky, ktorá je príliš závislá na aktuálnych výkonoch automobilového a naň naviazaného priemyslu. A to priamo aj nepriamo. Po druhé na veľkej miere závislosti na ekonomikách Nemecka a Česka, ktoré mali ozaj veľké problémy, čo vidieť aj na umiestnení Česka v grafe. Sú to však okolnosti a zároveň problémy, s ktorými dlhé roky nerobíme prakticky nič. A na ktorých nebolo možné v tak krátkom čase a v podmienkach krízy nič podstatné meniť. Na tomto mieste je pre korektnosť nutné dodať, že medzinárodné porovnávanie prostredníctvom hrubého domáceho produktu v parite kúpnej sily je v prípade Slovenska veľmi pravdepodobne skreslené. Dôvodom sú isté odchýlky vyplývajúce z používaných metodík pre prepočet na spoločnú cenovú hladinu. Ekonomická výkonnosť Slovenska je podľa všetkého o niečo väčšia, ako to vykazuje tento ukazovateľ. Peter Pellegrini, Robert Fico a za nimi už aj mnohí ďalší však argumentujú našim postavením, sme druhá najchudobnejšia krajina Európskej únie, práve na základe neho. Je však úplne jasné, že výsledky Slovenska podľa oboch ukazovateľov diskvalifikujú v prvom rade vládnutie Smeru. Spolu s nimi, samozrejme, aj Andreja Danka a pred ním Jána Slotu. Skúsim povedať niečo aj k dlhu, ktorý je často predmetom veľkých diskusí, pretože keď sme odchádzali my do opozície v roku 2020, verejný dlh bol 45 miliard. 45 miliard percent v roku 2019 bol 45 miliard. 45 miliard. Píše sa rok 2023. Lacko, poprosím ťa. 70,7 miliard. Toto je hospodárenie tejto vlády. Za nás 45 miliard, za nich 70,7 miliard. Prakticky za 3 roky zvýšili verejný dlh o neuveriteľnú sumu. Ja to poviem inak. Ak u nás to bolo v roku 2019-2020 8,5 tisíc eur na hlavu, tak dnes je to 12 000 eur na hlavu. K dlhu verejnej správy možno jednoznačne povedať, že vlády vedené Smerom a za účasti Slovenskej národnej strany nás zadlžili viac a že sú hlavnými viníkmi našej terajšej veľmi nepriaznivej situácie. Nepochybne to znie pre mnohých až zarážajúco, ale je to jednoznačne tak. Robert Fico aj v tomto prípade používa priam detinskú argumentáciu. Porovnáva dve diametrálne odlišné obdobia, navyše ukazovateľmi s úplne nevyhovujúcou výpovednou schopnosťou. Ako si zabudol spomenúť svoje vládnutie v krízových rokoch. Pritom iba tie možno pre zachovanie elementárnej objektivity. Porovnávať so súčasnosťou. Takže porovnáme 4 roky 2020 až 2023 s rovnako dlhým obdobím 2009 až 2012 a tu musíme konštatovať, že dlh v pomere k aktuálnemu HDP vzrástol v rokoch 2009 až 2012 o 25,1%, no ku koncu tohto roka to bude podľa údajov, ktoré odzneli na tlačovke iba 20,9%. Už počujem argument, že celý rok 2011 bola pri moci vláda Ivety Radičovej. Je to, samozrejme, pravda, ale v uvedenom roku bol deficit z daného štvorročného obdobia najnižší.
Veď v záujme konsolidácie nakoniec aj Richard Sulík podmienečne súhlasil so zvýšením sadzby dane z pridanej hodnoty o 1 percentuálny bod. A aj keby sme odpočítali celý ročný deficit 2011, aj tak by vyšiel tento ukazovateľ lepšie pre teraz končiace volebné obdobie. Prizrieme sa bližšie akože najvážnejšiemu argumentu Roberta Fica, v ktorom sa zrejme má koncentrovať celá tragika vládnutia rozpadnutej koalície. Ide o nárast dlhu z 8,5 tisíc eur na obyvateľa raz na 12, inokedy na 13 000 eur. Tu ale nie je možné konštatovať iná, lenže je úplne falošný. Položme si otázku, ako by ste splácali ľahšie nejaký bankový úver. S platom 800 alebo 1400 eur? Odpoveď je jasná, všakže. Rovnaké je to aj v prípade nášho spoločného dlhu. Zoberieme do úvahy aj neodškriepiteľnú skutočnosť, že dlh môžu reálne splácať len tí, ktorí majú z čoho, teda zarábajú. Výpočty nám tak ukazujú, že v rokoch 2009 až 2012 predstavovalo zvýšenie dlhu záťaž zhruba 10,5 priemerných mesačných platov vtedy vo výške 805 eur. Za roky 2020 až 2023, samozrejme v úvodzovkách, iba 7,5 platov vo výške 1419 eur. Z toho je úplne jasné, kto nás po rozpočítaní na osoby zadlžil viac. Posledný ukazovateľ, ktorému sa chcem venovať ako číslu, je deficit. Deficit, pokiaľ sme boli vo vláde sa stále pohyboval na úrovni okolo 1% v priemere. Píše sa rok 2023 a náš deficit bude 7%. Deficit. Nech sa páči, dámy a páni. A my sme tiež mali recesiu v roku 2013 a preberali sme aj krajinu po Radičovej vláde, ktorá neurobila nič a mali sme aj dopady finančnej krízy. 1% a 7%. Kde to pre Boha všetko dali? Keď majú 20 000 zbytočne mŕtvych ľudí v rámci covidu. Na nič iné peniaze nepotrebovali, pretože hospodársky rast stále plus minus bol. Nepamätám si obdobie za tieto roky tejto vlády, že by hospodársky rast bol niekde pod nulou. V jednotlivých rokoch obdobia 2009 až 2012 dosiahli naše ročné deficity postupne úroveň 8,1, 7,5, 4,3 a 4,4 HDP. Na tlačovke znejúce obrovské rozhorčovanie sa z deficitu na predpokladanej úrovni ani nie 7% je preto viac ako absurdné. A nakoniec uvedená postupnosť úrovní deficitov jasne naznačuje aj odpoveď na otázku, či je možné v budúcom roku konsolidovať verejné financie o viac ako 0,5% HDP. V roku 2011 vláda Ivety Radičovej medziročne znížila deficit o 3,2%. Zo 7,5 na 4,3. Takže sa to dá, a to aj bez znateľnej újmy. Len treba naozaj chcieť a vedieť ako na to. Ako sa Slovensko dostalo s verejnými financiami do tak nepriaznivého stavu, jasne ukazuje tento graf. Na rozdiel od českých vlád tie slovenské poprvé počas prvej globálnej krízy v tomto miléniu zadlžili krajinu vo väčšej miere. Po druhé, následne naopak, stav konsolidovali vo výrazne menšej miere. V roku 2008 sme na tom boli prakticky rovnako ako Česi, no v roku 2019 už podstatne horšie. Oni ho uzatvárali s dlhom 30, no my 48% HDP. Vlády v súčasnej kríze urobili iba to isté, čo vlády v tej prvej. Rôznymi podpornými aktivitami naprieč celou spoločnosťou skokovito zvýšili dlh. Aj to v jasne menšej miere, ako už vieme. Navyše tentokrát sme boli úspornejší aj ako Česi. Oni dlh tentokrát zvýšili vo väčšej miere ako my. Avšak ich východisková situácia po roku 2019 bola podstatne priaznivejšia, takže sa nedostali do rizikového pásma. Napriek tomu je v Česku konsolidácia verejných financií hlavnou vnútropolitickou témou už aspoň 3 mesiace. Rozhodujúcim dôvodom súčasného kritického stavu verejných financií teda je ich nedostatočná konsolidácia po prvej kríze od roku 2009.
Viaceré myšlienky Petra Pellegriniho, ktoré sme si vypočuli priamo od neho, svedčia o tom, že bol nespokojný so spôsobom vládnutia pod vedením Smeru, vládnutia, ktoré Slovensko, a tým ani podmienky pre rast kvality života jeho obyvateľov, neposúvalo dopredu dostatočne rýchlo. Spôsob vládnutia, kvôli ktorému už roky postupne zaostávame za krajinami, ktoré ešte nedávno na tom boli aj oveľa horšie ako my. Ostatne, konkrétne o dôvode svojho odchodu zo strany Smer toho vo svojej knihe napísal viac ako dosť a úplne jednoznačne. Vypočujme si to. Vyštudoval som ekonómiu, ale do politiky ma to ťahalo od malička. Videl som v nej možnosť, ako meniť život ľudí k lepšiemu, nielen vo svojom bezprostrednom okolí, ale v oveľa širšom meradle. Chápem, že mnoho ľudí je pri pohľade na slovenskú politiku znechutených. Mne to však dávalo zmysel a zmysel mi dávala aj cesta, ktorú som v nej prešiel. Začínal som úplne zdola ako radový člen Smeru, v tom čase novej a opozičnej strany. Nikoho som v nej nepoznal. Vstúpil som do nej bez akejkoľvek túžby po lepšom pracovnom mieste či výhodnej známosti. Jednoducho som tomu veril. Bol som mladý človek, ktorý mal pocit, že by raz chcel niečím konkrétnym prispieť k lepšiemu životu ľudí okolo seba. Keď som tomu veriť prestal, vydal som sa s ľuďmi s rovnakým pohľadom na svet na vlastnú politickú cestu s názvom Hlas. Nikdy som to neoľutoval. Slová Petra Pellegriniho hovoria jasne. Robert Fico je politik minulosti. So Smerom na čele proste nie je možné urobiť Slovensko ozaj modernou krajinou. So Smerom na čele Slovensko zostane doráňanou krajinou, kde je začaté všetko a dokončené nič. Tvrdí to človek, ktorému Robert Fico postupne zveril zodpovednosť za vysoké až najvyššie štátne posty. Post štátneho tajomníka, ministra, predsedu parlamentu, podpredsedu aj predsedu vlády. Teda nie nejaký neprajný novinár či aktivista z mimovládky. Byť voličom ľavice, čo nie som, nezaváham ani na sekundu. Znova so Smerom na čele by sme boli v rámci Európskej únie čoraz chudobnejšími a mrzutejšími príbuznými. Peter Pellegrini aj fakty, teda čísla, tvrdia to isté. Moja mapka spred 13 rokov je tiež istým symbolom potrieb, čiže aj politík minulosti. Dlhé roky bola najväčším problémom ekonomiky na Slovensku vysoká miera nezamestnanosti, respektíve nízka miera zamestnanosti. Najmä z dôvodu nedostatku pracovných príležitostí. Čiže na strane dopytu. Ten riešili najmä automobilky, na ne naviazaní subdodávateľia aj z toho vyplývajúci následný boom zamestnanosti v službách rôzneho druhu. Dnes je tento možno povedať kvantitatívny problém z väčšej časti minulosťou. Dnes však máme kvalitatívny problém. A to už na strane dopytu aj ponuky, čo je ešte väčšou výzvou. Mapka je tiež symbolom miery regionálnych rozdielov, ktoré z nej až kričia. Kvalitatívneho problému, ktorý sme v podstate ešte zväčšili. V dnešnom svete už nie je možné riešiť ich politikami minulosti. Bez zásadného zvýšenia kvality riadenia štátu, sociálnej, v úplnom zmysle slova, a hospodárskej politiky určite nie. Nie náhodou je aj prvým predpokladom pre zmenu k lepšiemu iný, tiež kvalitatívny posun. A to v prístupe nás, voličov. Buďme na našich volených zástupcov náročnejší. Pozorne počúvajme, čo hovoria a porovnávajme ich slová s objektívne popísanou realitou. Milé diváčky a milí diváci, veľmi pekne vám ďakujem za trpezlivosť a pozornosť. Dúfam, že sa mi podarilo splniť svoje sľuby z úvodu videa a poskytnúť vám užitočné informácie pre vaše rozhodovanie. Uznávam, zabralo to pomerne veľa času, ale určite nie viac ako štandardné diskusie v médiách. Napríklad tie najsledovanejšie, nedeľné. Navyše tu sú aj grafy, na ktoré sa môžete pozrieť aj v kľude. Zároveň vás prosím, aby ste odkaz na toto video poslali čo najviac ľuďom vo vašom okolí. Samozrejme, len ak považujete čo i len jednu z tu uvedených informácií za užitočnú. Prajem vám zo všetkého len to najlepšie.
Laco Vozárik.